Ahoj, vítam vás pri tomto novom videu. Dnešné video je September Favorites, ako ste si už mohli prečítať z názvu. Ukážem vám tu produkty, ktoré sú moje obľúbené za september. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, ak áno, určite nezabudnite dať like a odber a koment a všetko. A poďme na video. Prvá vec je tento klobúk, pretože vyzerá dobre. Druhá vec je fakt úžasná. A je to táto slanina. Ďalšia vec je táto zubná kefka, pretože sa s ňou dobre dá čistiť čelo. Ďalšia vec je táto lepiaca páska. Pretože s ňou viem zalepiť ústa každému, kto ma otravuje. Mami, počula si to? Ďalšia obľúbená vec je táto lyžička. Pretože sa v nej vidím. Prečo sa v nej vidím opačne? Prečo sa v nej vidím opačne? Beriem späť, nie je to moja obľúbená vec. Ďalšia obľúbená vec je to, čo som práve ukradol sestre. Nefúkaj! A je to moja obľúbená vec práve preto, pretože som jej to ukradol a mám z toho dobrý pocit, že sa mi to podarilo, takže... Ďalšia vec je toto špáratko, pretože si s ním viem zaštipsovať vlasy. Ďalšia vec je tento sáčok, a to kvôli tomu, pretože si do neho budem vedieť dať zajtra 10. A nerozsypie sa mi zase v taške, takže sáčok je ďalšia obľúbená vec. Posledná obľúbená vec je mačka. Táto mačka, ktorá práve sem prišla za mnou a poznáme sa už, to je jak dlho, ty vole? 6 sekúnd? Takže toto je moja posledná obľúbená vec a budem ju pravdepodobne používať na... No, hotdog z teba neurobím, pretože nie si pes. Hashtag nemá to využitie. Posledná obľúbená vec je toto, neviem čo to je, ale viem to nosiť na hlave a je to veľmi super. Ešte jedna vec, a to je tento kábel a ja som to povedal anti-stres kábel, pretože keď mám stres, tak si ho dám do úst a žujem ho. Mačací chlop. Takže to bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že si nečakali nejaké make-up produkty alebo čo neviem čo. Nie, robím si srandu. Samozrejme malo to slúžiť na pobavenie, takže to neberte tak veľmi vážne, ako všetko beriete vážne. Niektoré z produktov si niekedy zvyknem otvoriť na Instagram, takže ma určite choďte followovať na môj Instagram. A budeme BFF forever. A to je z dnešného videa všetko, vidíme sa v ďalšom videu a ahoj!